Kto je to dievčatko? Heather Crowleyová. Má 16. Strážila 12-ročného Justina Montavu. A kto je našou obeťou? Verči nie, opetrovateľkin otec Edward Crowley. A čo tu robil? Úbohé dievča. Videla zomierať otca a potom musela identifikovať telo matky. Vieš príčinu smrti? Áno. Má prepichnutý krk, presnejšie krčnicu. Zlá noc sa ešte zhoršila. CSI Miami. Dnes o 20:45 na Wow.